Takže čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes si zahráme Pack Opener, takže poďme na to. Najprv si klikneme jedného hráča a otvoríme si balíček a tak vám ukážem svoj tým, tak poďme na to. No tak toto bude Denisov, dobrý, ale tak do týmu si ho nedáme. Ale tak ukážem vám svoje karty. Tak vyhral som Lionela Messiho, Van Bastena, Boatenga, Lewandowského, Kazoriu, Diego Costu, Bogbu, Nauda, Godina, Marcela, Pastore, Krychoviak a Mascherana. To sú takí moji, že najsilnejší. Tu máte ďalších. A ďalších takých tu už nemám. Tak otvoríme si ďalší balíček a uvidíme, čo tam bude. A je tam je tam Lenz, ale tak to nepoznám a není to taký, že dobrý hráč, viete, že tak, Harryman, tak ten je dobrý, tak toho si môžeme kľudne dať do týmu, takže máme tu aj Hubočana, ale tak dáme si Harrymana. Tak a teraz, počkať, máme Sabatu z Argentíny, tak toho si určite dáme. Automaticky mi pridáva kartičky hráčov do mojich kariet a tu je Callejon, on je zo Španielska, výborný hráč, 81, takže je tam aj Miňostoch, tak dáme si Miňostocha alebo Callejona. Tak, Stoch je dobrý a Slováka ešte nemám, takže skúsime si dať Slováka. Teraz máme Sommer, tak on je tiež dobrý, má 82%, je to švajčiarsky brankár a je dosť dobrý, už som ho videl aj hrať. Nie naživo, ale v telke. Tu je nejaký turecký hráč a Inan je dobrý, ale nemá zlaté toto, tak radšej si ho nedávame. Tu je nejaký Dong Gok, ale tak z týchto hráčov to... A tu bude Herrera, tak to si aj môžeme dať, síce nie. Prepačte, síce nie je zlatý, ale no, máme tu Lorentého. Tak. A máme tu Jovetica. Takže dáme si ho do týmu, je celkom dobrý. A teraz máme Argentina a zase Zabaleta, ale už sa mi zdá, že ho máme v týme. Je tu aj Aguirre XT. No ale tak Zabaleta je lepší. Je lepší, ale tak má tu 82% a Zabaleta 80%, takže no Marcos, no. Dáme si aj jeho. Dáme si ešte aspoň 3 alebo 4 balíčky a ukončíme dnešný diel. Takže dúfam, že ešte sa nám naskytne nejaký silný hráč. Ale máme Jamesa Rodrigueza. Pane Bože. James Rodriguez z Kolumbie. Tak to si hneď dám do týmu. Idem sa pozrieť, či mi ho tam dal. Áno, je tu James Rodriguez z Real Madrid. A ešte dáme si jedného. Teraz ešte potom jedného. A teraz si dáme posledného hráča v dnešnom videjku a je to... nedáme si ešte viacerých. No je tu Korlúka, ale tak... Máme tu ešte dosť silných, ale tak to tí už nie sú takí dobrí ako tí, čo som dostal teraz nedávno. A je tu Wayne Rooney! Wow, tak toto je napätie. Wayne Rooney, skvelý hráč. Gundogan, no. Dáme si ho do týmu. A teraz sa pozriem, či mi dalo... áno, Wayne Rooney tu je. No, Messi, tak toto bola najväčšia. Toto. Keď som dostal Lionela Messiho, som sa tak tešil. Valbuena, no tak on je dobrý. Dobre, máme ho v týme. Brankár italský, som myslel, že to bude Gianluigi Buffon, no a tak, môžeme mať v týme. V týme mám aj Ter Stegena z FC Barcelony, ale tak, no aj ten je dobrý. A máme zase Summera, ako predtým. Guiteres. Piatý, no on je dobrý.
No takže dnešné bavičky by sme mohli ukončiť, takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite hodiť like a dúfam, že sa vám aj páčilo, akých sme dostali hráčov, tak a nezabudnite aj zdieľať a samozrejme odber, takže ja sa s vami lúčim a čaute!